Tak máme tu 6. deň a tým pádom 6. recept. Dnes to budú pyrohy slovenské, plnené s brinzou, so slaninkou a kyslou smotanou. Ideme na to. Dám variť rovno vodu. Zemiaky som uvaril už včera. Očistím. Zemiaky je vždy dobre uvariť dopredu. Musia byť vychladnuté. Zemiaky jednoduchým spôsobom takto pretlačím. Ak nemáte takúto pomôcku, pokojne ich môžete nastruhať na jemnom struhadle. Polovičku odoberiem do druhej misky na plnku. Do polovičky zemiakov pridám hladkú muku z našich starých zásob, 2 lyžice. Rovno vyberiem slaninu, brinzu a kyslú smotanu. Do cesta dám lyžicu kyslej smotany. A teraz dobre premiešam. Najskôr takto lyžicou, no a potom rukou. Takto rukou vypracujem hladké cesto, tak aby sa to všetko krásne spojilo. Cesto máme pripravené. No a do druhej polky zemiakov prihodím brinzu, osolím, okorením. A pridám tam aj pažitku, ktorú nasekám. Voda sa začala variť. Zmierním teplotu. Všetko spolu dobre premiešam. Pre istotu to ochutnám. Ak je treba, dosolím, dokorením. Tak až teraz to je vynikajúce. A ideme pokračovať s prípravou pyroh. Dosku pomučím mukou a cesto rozvalkám na tenký 0,5 cm plat. Ak je treba, tak vždy zľahka pomučím, tak aby sa cesto nalepilo ani na dosku, ani na valček, ani na ruky. Použijem takéto vykrajovatko. Ak nemáte vykrajovatko, pokojne môžete kolieska vykrojiť aj poharom. A robíme to tak, aby ostal minimálny odpad. Takže jeden vedľa druhého. Z týchto okrajov urobíme ešte jeden pyroh. Teraz do stredu dáme pripravenú plnku. Dáme do formičky a uzatvoríme. Alebo pyrohy môžeme uzatvoriť ručne, že ich takto zlepíme prstami. Pyrohy mám pripravené, vodu poriadne osolím a pyrohy vložím do vody variť. A zľahka vareškou premiešam, hlavne kvôli tomu, aby sa na spodku neprilepili. Varíme, kým vyplavú na povrch. Bude to trvať približne 2 minúty. Zatiaľ si upraceme. No a pripravíme opečenú slaninku. Zoberiem panvicu, rozpalím. Tieto platky slaninky nakrájam na menšie kúsky. Najrýchlejšie to bude asi na reznačeky. Slaninu mám dosť mesitú, tak na panvicu dám aj trochu oleja, aby sa opekla do chrumkava. Pyrohy budú čoskoro hotové. Vyplavali na povrch, ešte pár sekúnd ich nechám poplavať, pripravím ešte pažitku. No a všetko je pripravené na servírovanie. Slaninka sa dopečie čoskoro. Pyrohy vyberieme z hrnca pokojne aj takouto pomôckou alebo sitkom. Najskôr nalejem trošku výpeku zo slaniny a teraz ich dám do misky. Slaninka je hotová. Môžeme začať servírovať. Na tanier najskôr takto vyklopím krásne pyrohy. Rozmiestním. Teraz prihodím ešte zvyšok tejto plnky. Bolo by škoda to vyhodiť, keď je to také chutné a bude to aj pekné na tom tanieri. Smotanu premiešam, prelejem
takýmto umeleckým spôsobom. Teraz príde to chrumkavé, krásne opečená slaninka. A niečo zdravé, zelené, ako vždy. Tentokrát sa hodí najviac pažitka. Tak máme slovenský krásny recept hotový a vám všetkým prajem dobrú chuť.